Môžeš. Krásny dobrý deň, dočíha na Slovensko. Tak, pekný no, dobrý deň, pekný všetkých dobrý vás deň. Pozdravujeme. No super, dneska opäť bratislavská misia vybavená. Perfektne. Ráno sme hovorili, že ideme do motorkár, do Mercedesu a takisto sme išli do NTCčka, aby sme nastavili parametre toho, čo nás čaká. No, tak, a zhrnutie je veľmi jednoduché. Áno. Autá, ktoré sme mali predvybraté, keď sme sa do nich posadili, sme zistili, že to není práve to, čo by sme potrebovali, pretože sme sa tam cítili veľmi stiesnenie priestorovo. To znamená, musíme hľadať niečo priestrannejšie, čo nám lepšie sedí na našu výšku a na naše rozmery. Ale to znamená, budeme sa tým zaoberať ďalej. Ale to podstatnejšie, čo sme dneska potrebovali si prejsť, tak to bol vlastne meeting všetkých zainteresovaných tímov, v podstate reprezentantov jednotlivých zložiek, ktoré budú zabezpečovať koncert. A priamo na mieste sme si pozreli aj priestory, ešte raz prešli sme si všetko, čo bolo treba. A sme veľmi spokojní, pretože ako si ty to povedal? Pracujeme so svetovými firmami. Pracujeme so svetovými firmami, áno. Pracujeme so svetovými firmami, pretože tie myšlienky, tie nápady a ten rozsah toho, aj ten prístup k tomu, čo sa bude diať a čo by sa malo diať, ak to teda tak naozaj bude, tak vás čaká niečo fenomenálne, tak by som to povedal. Ja len zhrniem to, ty si zatiaľ sleduj cestu. Hej, ja zhrniem to, že je skvelé, keď človek môže robiť s profesionálmi, to je úplne prvá základná vec, ktorí vedia, čo robia, rozumejú sa tomu a majú nadšenie pre tú robotu a vedia priniesť potom veci, pridanú hodnotu tomu celému. To, čo sme si dneska pozreli, ukážky toho, kam môže vizuálne s aktuálnymi technológiami náš koncert smerovať. Alebo párty roku naša, kam môže smerovať. Áno, pretože už to je, môžeme nazvať tak, ako to bude aj komunikované. To znamená párty roku 2023 v NTC aréne 22. septembra 2023 bude naozaj jedinečná a môžem povedať kľudne, že svetová. Takže už teraz sa na to tešíme. A ideme všetko chystať a všetko robiť preto, aby vás tam čakal jeden neskutočný zážitok, jedna neskutočná party a aby ste si to spolu s nami užili. A ja už teraz som plný očakávaní. Jedna veľká nostalgická spomienka, ako pre nás, tak aj pre vás. A pracujeme na tom a ja osobne, alebo teda my osobne sme veľmi spokojní. Možno taká malá poznámka k tomu, keď mali sme pocit, nie, málo kedy sa stáva, že prídete na nejaké rokovanie a stretnete sa s ľuďmi, ktorí sú rovnako oduševnení, ale majú aj požadovanú kvalitu, že vás posúvajú vpred. A to sa dneska stalo. To znamená, že my sme mali určité predstavy, čo by sa ako dalo, ale toto nevyhnutné stretnutie, ktoré sme absolvovali, nás automaticky posunulo vpred a prišli sme akože namotivovaní a veselí, ale odišli sme super namotivovaní. Takže verím, že to pretavíme do praxe a verím, že to budete mať možnosť vidieť tak, ako my sme si to už tu prednastavili. A potom sa možno k tomuto videu vrátime. A keďže od jedných profesionálov smerujeme k druhým, tešíme sa už na zajtra, kde nás čaká taká veľmi aktívne doobedie s Robom Burianom, kde budeme doľaďovať veci ohľadom našej pripravenej skladby s názvom Show How Mad You Are. A už sa tiež nevieme dočkať, keď vám ju budeme môcť odprezentovať v plnej paráde, v plnej kráse. Aj so všetkými prekvapeniami, o ktorých ešte neviete, ale o ktoré už za chvíľku budeme môcť komunikovať. Budeme môcť komunikovať. Tak, my už prichádzame na miesto nášho dnešného učenia, takže sa lúčime. Držte sa, plňte si svoje sny a nebojte sa ukázať svojmu okoliu, aký ste blázniví. A nezabudnite teda tým pádom na hashtag Show how mad you are. Čaute. Čaute.